Milí diváci, pomaly sa nám končí ďalší školský rok. Pre niekoho to bol prvý, pre niekoho posledný rok v našej škole. Všetci sme však mali spoločný cieľ. Prežiť ho čo najúspešnejšie, s dobrými známkami, dosiahnuť prvenstvá na súťažiach, získať nové vedomosti, nájsť si nových kamarátov a zažiť mnoho zážitkov. Vypočujte a pozrite si tie naše najnovšie. 1. júna oslavujeme Medzinárodný deň detí. Tento rok 1. jún pripadol na sobotu. Ale oslavovať sa dá aj s predstihom, pravda? A nám sa to podarilo. Pedagógovia našej školy, rodičia a pani kuchárky spojili svoje sily, aby pre deti opäť pripravili nezabudnutelný deň. Nechýbali zábavné hry a aktivity, športové a vedomostné súťaže. Žiaci sa súčasnili premietania molekuláriu aj besedy s policajtom. Langošov, palaciniek, jablčok, džusov a chutného guláša bolo dosť pre každého. Náladu nám nepokazilo ani premenlivé počasie. Minulý mesiac sme žili hokejom. Kde hokej končí, tam začína futbal, konkrétne Euro 2024. V našej škole sme privítali vzácnu návštevu bývalého úspešného futbalového reprezentanta Dušana Titela. Po besede ho potešil veľký záujem o jeho autogram. Korbalový klub SPU Nitra po pol roku opäť zorganizoval školský korbalový turnaj pre žiakov základných škôl. Pozvánku dostali všetky školy okrese a do súťaže sa zapojilo 11 škôl. Mali sme viac želiezok ohní. Z našej školy súťažili žiaci viacerých vekových kategórií. Najviac sa darilo našim najmenším, žiaci 3. a 4. ročníka, v súperi kategórií do 10 rokov. Turnaje sa zúčastnilo 5 tímov a zápasy boli veľmi vyrovnané. O prvých 3 priečkách rozhodla až mini tabuľka vzájomných zápasov a aj v nej až rozdiel skóre. Z tejto drámy vyšla najlepšie ZŠ Veľkých Lapáš. Len tesne za prvenstvom zaostala naša ZŠ. Najmladší žiaci v kategórii U10 získali 2. miesto. A pri športe ešte trochu zostaneme. 7. júna sa koná futbalový turnaj Corvin Cup 2024 Kolárove. Naše šikovné družstvo opäť nesklamalo a vybojovalo 1. miesto. V minulom vysielaní sme vám slúbili výlet po Slovensku. Pozývame vás na prehliadku zaujímavých oblastí našej vlasti, ktoré žiaci navštívili počas koncoročných školských výletov. Tretiaci tento rok už jeden dlhší pobyt školu v prírode absolvovali. Preto sa teraz rozhodli navštíviť bližšie okolie, konkrétne Olymp Center v Komárne. Ich výlet bol poriadne akčný. Deti si užili trampolíny, šmiekačky, preliezačky, lezeckú stenu, rozprávkový hrad. Spotení, unavení, ale spokojní sa cestou zastavili na osviežujúcej zmrzline. Hovoria, že to bol super prežitý deň.
kam sa vybrali ostatné triedy na prvom stupni? Prváci, druháci a štvrtáci podnikli výlet do jaskyne Driny a na hrad Červený kameň. Počasie im prialo, tak si deň patrične užili. Dozvedeli sa, ako vznikla jaskyňa, pozreli si prvý pôvodný vstup a na hrade prehliadku pod názvom Život na hrade. Večer sa potom unavení z túry a výstupu, ale plných zážitkov vrátili do náručia rodičov. Piataci a šiestaci sa vybrali po stopách Milana Rastislava Štefánika. Prvou zastávkou bol jeho rodný dom. Expozícia, ktorú videli, ukazuje nielen jeho životné etapy, ale predstavuje ho aj ako znalca umenia. Človeka mnohopočetných záľub, ako Slováka srdcom, vždy hrdého na svoj pôvod a národ. Žiaci so záujmom počúvali výklad sprievodkyne, ktorá ho okorenila aj rôznymi pikoškami z jeho života. Žiakov upútali jeho osobné veci, napríklad ďalekohľad, ktorým pozoroval hviezdy, lodný kufor, ktorým pretestoval celý svet, alebo rôzne iné zaujímavé predmety, ktoré si priniesol zo svojich zahraničných ciest. Po návšteve múzea sa žiaci presunuli na Bradlo, kde sa krásnom kopaničiarskom prostredí týči majestátna mohyla Milana Rastislava Štefánika, v ktorej sú uložené jeho pozostatky. Vďaka slnečnému počasiu sa žiaci mohli rozliahnuť po krásnom okolí na všetky svetové strany. Kam pôjdeme na triedny výlet? Na túto otázku sme chceli my, žiaci 7. A triedy, vedieť odpoveď už na začiatku školského roka. Výber padol na Španiu dolinu. Svoje dobrodružstvo sme začali na železničnej stanici v Šuranoch. Odtiaľ sme sa vlakom prepravili do Banskej Bystrice. Po krátkom oddychu sme sa konečne dostali do Španej doliny. Ubytovali sme sa v krásnom penzióne, ktorý svojím názvom stále pripomína slávnu históriu tohto baníckeho mesta. Volá sa Klopačka, pretože v minulosti bola využívaná na zvolanie baníkov do práce. V Banskej Bystrici sme navštívili múzeum SMP. Naša lektorka Ľudská si pre nás pripravila pekný a zaujímavý výklad dejinám SMP. Dozvedeli sme sa veľa nového a videli sme vzácne exponáty. Po návšteve múzea sme nemohli vynechať aj nákupné centrum. Špania dolina sa s nami rozlúčila krásnym slnečným počasím. Už teraz sa tešíme na ďalšie spoločné dobrodružstvá. Viackrát sme dnes spomínali krásne slnečné počasie. Počasie, ktoré praje výletom a výletníkom. Lenže ako ktorý? U 8. A triede spolu s deviatakmi mala naplánovanú romantickú prechádzku po cestičkách Arboréta v Mlyňanoch. Tá sa vďaka neúnavnému dažďu nekonala, takže si užili len motokári v Dolnej Seči. Ale tie poriadne naplno. Dôležitosť byť spolu nielen v školských laviciach si naplno uvedomila trieda 8B, ktorá strávila spoločné chvíle v prekrásnom prostredí Terchovej. Zážitky, ktoré žiaci spolu s pani učiteľkami zažili v prírode, pri cestovaní, športovaní či hraní rôznych hier, si budú rozprávať ešte celé týždne. Veď kto by zabudol na prekonávanie samého seba pri zdolávaní malého okruhu Janošíkových dier? Kto by zabudol na perfektnú schovávačku či adrenalín pri cestovaní? Triedny výlet však nebol iba o zábave a oddychu, ale bol najmä o budovaní tímového ducha, o nekonečných rozhovoroch, o pomoci a spolupráci. Zážitky z triedneho výletu zostanú navždy zapísané v srdciach žiakov a budú im pripomínať, aké je dôležité byť súčasťou jedného súdružného kolektívu.
Predposledný školský týždeň patril základnému a rozširujúcemu plaveckému výcviku. Zúčastnili sa už žiaci 1. až 5. ročníka. Od skorého rána až do poludňa sa postupne na kúpalisku vystriedali 4 skupiny. Počasie bolo nádherné, voda príjemne teplá a nálada výborná. Čo ešte dodať? Hádam toľko, že ďakujeme mestu Nesvady i vedeniu kúpaliska za bezplatný vstup. Konečne koniec školy. Hurá, prázdniny, voľné dni, oddych, dobrodružstvo. To všetko patrí k letným prázdninám, ktoré by sme mali využiť čo najkrajšie a najhodnotnejšie. Pomaly sa začnú krásne prázdninové chvíle, ktoré si každý spojí s horúcimi letnými dňami, zlatými slnečnými lúčami a krásnou modrou oblohou. O pár dní budú chvíle, prežité v školských laviciach spomienkou. Možno pri táborovom ohni, možno na slnečnej pláži, možno pohodlí detskej izby s kamarátmi po boku. Možno, je jedno. Kde budete, ak sa budete cítiť spokojne a šťastne. A presne to vám prajem. Prežite krásne letné prázdniny. S vami, milí diváci, sa na 2 mesiace lúčime. Stretneme sa opäť v septembri. Zatiaľ dovidenia.